Klamali by sme, keby sme nehovorili o tom, že v Európe sú tisíce detí na uliciach. Tých tzv. Street children, na čo my nemáme ani celkom dobrý výraz, chvála Bohu, pravdepodobne to vyplýva z toho, že to nie je a nebolo to súčasťou našej každodennej reality, ale v Európe a žiaľ Bohu, dnes už aj u nás máme deti, ktoré vyrastajú na ulici. Niekedy sú to deti síroty žijúcich rodičov, niekedy sú to deti naozaj opustené. Máme dneska už aj deti, ktorí prichádzajú do Európskej únie ako žiadatelia o azyl. Veľmi často na druhej strane máme rodiny a štatistiky hovoria, že 10 až 15% európskych rodín sú neplodných a čakajú na dieťa, ktoré by mohli adoptovať. Ukazuje sa, že napriek tomu, že existuje tzv. Háksky dohovor o medzinárodných adopciách, nie všade sú rovnako implementované predpisy tejto medzinárodnej konvencie. Navyše prax jednotlivých členských štátov je natoľko odlišná, ako komisárka napokon priznala, že dokonca sa navzájom ani neuznávajú súdne rozhodnutia týkajúce sa adopcií. To znamená, že napriek tomu, že väčšina adopcií sa udeje v rámci jednotlivých členských štátov, naozaj Európska únia mala ostatný čas niekoľko prípadov, keď sa stovky detí predávali z niektorých členských krajín do inej členskej krajiny, namiesto toho, aby sa vyjasnili podmienky, kedy sú deti právne voľné a mohli by sa adoptovať do rodín, kde by našli svoje rodinné zázemie, tak ako Medzinárodná konvencia o právach dieťaťa hovorí, že dieťa má právo na vlastnú rodinu. Táto iniciatíva, ktorá sa rozvinula a dostala veľmi širokú podporu v Európskom parlamente, hovorí o tom, že Európska komisia napriek tomu, že v otázkach rodinného práva nemá vlastné kompetencie, by mala urobiť určitý prieskum, ako sa Hákske konvencie týkajúce sa medzinárodných adopcií uplatňujú v jednotlivých členských štátoch a mala by prispieť tomu, aby bolo čím menej opustených detí. Na druhej strane, aby sa uľahčili adopcie aj v rámci členských štátov, pretože ukazuje sa z praxe mnohých členských štátov, že tieto procesy sú mimoriadne prebyrokratizované, i keď samozrejme príslušná spoločenská kontrola je potrebná, ale na druhej strane vidíme, že ďaleko viac detí by mohlo nájsť svoju rodinu, ak by prax bola trošku priateľskejšia voči rodinám a voči deťom.